Dovolte mi, aby som vás v mene organizátorov tejto konferencie, teda spoločnosti CEEC Research a taktiež Slovenskej komory stavebných inžinierov privítal na ďalšom zo série stretnutí lídrov slovenského stavebníctva. Dovolte mi hneď na začiatku, aby som predstavil hostí, ktorými sú minister dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky, pán Ján Štěpek. Predsednička úradu pre verejné obstarávanie, pani Zita Táborská. Generálny riaditeľ Národnej diaľničnej spoločnosti, pán Milan Gajdoš. Súčasne vítam aj ďalších účastníkov panelovej diskusie, ktorých si postupne predstavíme v priebehu samotnej panelovej diskusie. Teraz mi ešte dovolte, aby som na začiatku pred tou samotnou panelovou diskusiou poďakoval sponzorom našej konferencie, a to generálnemu partnerovi tejto konferencie, spoločnosti Považská cementáreň Ladce. Súčasne gratulujem k 125. výročiu, teda významným narodeninám tejto spoločnosti, ktoré oslavuje práve v tomto roku. Ďalej ďakujeme zlatému partnerovi spoločnosti Saint-Gobain Construction Merlin Terano, strieborným partnerom spoločnostiam Ravien a Tatra, výhradnému partnerovi pre energeticky efektívne fasády spoločnosti Ruky, hlavnému stavebnému partnerovi spoločnosti Bochtiv, výhradnému právnemu partnerovi Lanský Vincera partneri, výhradnému partnerovi poistení spoločnosti Allianz, výhradnému developer partnerovi spoločnosti OMC Invest a výhradnému partnerovi pre oblasť projektových prác spoločnosti Renew Consult. Ak by som mal jednou vetou charakterizovať zmysel našej ďalšej diskusie na ďalšom stretnutí lídrov slovenského stavebníctva, možno by to bola celkom jednoduchá veta. Dať vám priestor na diskusiu, najmä o hlavných výzvach slovenského stavebníctva a nadviazať tak na pokračujúci dialog medzi predstaviteľmi verejnej správy, vlády, medzi vami, teda predstaviteľmi firiem. Aj to je vlastne hlavný cieľ tohto nášho podujatia. Na tých výziev je naozaj neurekom. Spomeniem veľmi krátko aspoň niektoré, o ktorých sme tu už v minulosti diskutovali. Mnohí z vás za najväčší problém slovenského stavebníctva považujú neustály pokles stavebných prác na trhu nových investičných zámerov. Keď sa štát vlastne snaží zachráňovať situáciu investíciami najmä do infraštruktúry, predovšetkým na projekty dopravnej infraštruktúry, ale aj na kanalizácie, či na výstavbu čistiarní odpadových vôd a podobne. No, tieto investície stále nedosahujú objem klesajúcich investícií v privátnom sektore. Ďalším problémom podľa mnohých z vás dostáva nevymožiteľnosť práva alebo nevymáhateľnosť práva a tiež skutočnosť, že stavebný trh sa bude aj naďalej aktívne stretávať s platobnou neschopnosťou niektorých stavebných firiem. Tento jav môže mať veľmi vážne existenčné a často aj likvidačné dôsledky, najmä pre menších subdodávateľov, ale aj pre dodávateľov stavebných materiálov. Napriek tomu tu existuje určitá nádej, že z celkového pohľadu stavebného trhu, aj vzhľadom na pripravované verejné zákazky a ohlasované súkromné investície, už situácia v tejto oblasti a v tejto krajine môže byť iba lepšia. To je možno taký optimistickejší pohľad. Toto je naozaj iba niekoľko načrtnutých problémov a tém, o ktorých budeme tiež túto spoločne diskutovať. Ešte predtým však dovolte, aby s pravidelnou prezentáciou aktuálnej situácie na stavebnom trhu, tiež s výsledkami kvartálnej analýzy slovenského stavebníctva, ako aj s predpokladanou víziou vývoja na najbližšie 2 roky, vystúpil pán Jiří Vacek, riaditeľ spoločnosti CEEC Research. Nech sa páči, pán Vacek, máte slovo a verím, že dodáte dostatočnú inšpiráciu pre toto fórum.
Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Ještě jednou srdečně vítejte na stretnutí lídrů slovenského stavebnictva. Dobrý den, pane ministře. Děkujeme, že jste opět se zúčastnil, jsme za to moc rádi. Pojďme se nyní společně podívat, jak slovenské stavebnictví v současné situaci vypadá, zejména to, co nás čeká v dalších 2 letech, co můžeme očekávat za další vývoj. Jak již zmínil pan moderátor, tak zpracovali jsme kvartální analýzu slovenského stavebnictví, které se účastnila stovka nejvýznamnějších středních i malých stavebních firm na Slovensku. Většina z nich je tady v sále, protože jsme ji v podstatě dělali všichni společně. Stejně tak studie projektových společností, na které se účastnilo 100 ředitelů projektových firm. A co nám ty závěry ukazují? Pro rok 2015 firmy očekávají, že stavebnictví by se mělo stabilizovat a velice mírně růst o 1,9%. To znamená, už by nemělo docházet k dalším poklesům, sektor by se měl začít zvedat. Podle ředitelů firm to bude zejména díky tomu, že stát velice intenzivně investuje, více jak 50%. Firm uvádí, že očekává další státní investice, že budou tahounem právě toho sektoru. U privátního sektoru je to pouze 38% firm. Další růst by měl pokračovat v tom roce 2016 3,2%, to znamená, jedná se o velice pozvolný růst. Není tam zatím žádný skokový nárůst, a to zejména z toho důvodu, že tam chybí ten privátní sektor. Privátní sektor tvoří více jak 60% celkového objemu stavebnictví, to znamená, pokud privátní sektor nezačne investovat, tak pořád nemůže dojít k nějakému velkému skokovému zlepšení. Pokud se podíváme na jednotlivé segmenty, tak shodují se na tom jak ty největší firmy, tak i střední a malé, stejně tak pozemní a inženýrské stavitelství. To znamená, to očekávání vlastně obdobné napříč celým trhem. Co se týká projektových prác, tam se situace rovněž mírně zlepšuje, pro příští rok přibližně o 3%, v roce 2016 ještě o další 1,5%, to znamená, i těch projektů bude o něco více. Nicméně je to pořád velice pozvolný nárůst. Když se podíváme na zasmluvněnost, to znamená, kolik té práce už firmy mají v zásobnících práce, tak co se týká toho té modré plochy, tak vidíme, že postupně narůstá, to je podíl firm, které už mají více práce v zásobnících, nachystáno na ten příští rok. Naopak červený pruh, který ukazuje, že firmy mají méně práce než před rokem, tak ten se nám zužuje. To znamená, je tady vidět určitý základ pro zlepšení. Co se týká konkrétně, pokud srovnáme tu situaci, kdy jsme společně o tom hovořili před rokem, tak u velkých firm méně zakázek než před rokem už má jen 20% firm oproti 48% před 12 měsíci. To znamená, je vidět, že ty zásobníky jsou přece jenom o něco pevnější. Co je ale problém, a to je dost výrazný, problém je, že celkově až 15% zakázek v tomto zásobníku práce je ztrátových. V lepším případě se firma možná podaří dotáhnout je na nulu. To znamená, jsou to zakázky, které firmy zasmlouvily za dumpingové ceny, proto aby naplnili své kapacity a vytížili práci, dali práci svým lidem. Nejhorší je ta situace v inženýrském stavitelství a u velkých společností. To je velké riziko do budoucna, nejenom pro ty firmy samotné, ale i pro jejich subdodavatele, kteří potom mohou mít problém s tím, aby vůbec byli vyplaceni nebo byli vyplaceni tou částkou, kterou by být měli. Co se týká vytížení kapacit, aktuálně 83%, vidíme konzistentní růst, nicméně to je typické pro každý rok, aktuálně vrcholí nebo již končí stavební sezóna. Pokud to chceme objektivně srovnat s minulým rokem, tak tam je 5% bodů výše, to znamená vytíženost mírně vzrostla. Část firm proto, respektive můžeme to rozdělit na 2 poloviny. Polovina firm ještě neplánuje zvyšovat své kapacity. Je to zejména díky tomu, že stále ještě mají dostatek a chtějí si udržet efektivitu a nechtějí zbytečně investovat další prostředky. To znamená, budou využívat v příštím roce současné kapacity a nebudou brát nové zaměstnance. 44% firm ale už hlásí, že má plán příští rok zvedat počty zaměstnanců, jmenovitě robotníků a stavby vedoucích, to znamená lidí, kteří jsou konkrétně na stavbě. Nechtějí vyšovat administrativu, úrovně managementu, tak aby se zachovali co nejvyšší efektivitu. Mzdy 2/3 firm neplánuje měnit mzdy, je to z důvodu nákladů. Potřebují je držet co nejníže, 1/3 firm, 30% uvádí, že jsou připraveni a plánují na příští rok ve svých rozpočtech, které teďka mají už nachystány, zvyšovat mzdy. Co se týká dlužníků, tak to je aktuálně jeden z největších problémů, na které si firmy stěžovaly. Pokud uděláme žebříček, tak největšími dlužníky podle
stavebních firm jsou privátní investoři, následováni generálními nebo vyššími dodavateli a až na třetím místě stát. Shodují se na tom vlastně firmy napříč všemi segmenty, pouze inženýrské stavitelství kam firmy si více stěžují zejména na ty generální dodavatele. Situace tady zatím moc nelepší. 2/3 firm, 60% uvádí, že ta situace je bohužel stejná jako v minulém roce, dokonce 1/4 firm uvádí, že ta platební morálka se ještě zhoršila. Co jsou ty důvody, proč firmy neplatí? Zejména je to nedostatek financí na úhradu a druhotná platební neschopnost. To se týká zejména těch privátních investorů. U toho státu, který je méně často zmiňován, jsou to zejména problémy spíše se zprocesováním plateb, anebo potom určitá délka čerpání evropských dotací, která tu platbu organizuje. No a na závěr, že je to opravdu vážný problém, potvrzuje každá 5. stavební společnost. Jmenovitě 21% firm uvádí, že je to tak vážné, že to může způsobit jejich krach, pokud nedojde výraznějším zlepšení. Mírně nadpoloviční většina firm uvádí, že s tím rovněž bojuje, ale zatím je schopná to zvládat a pouze 1 z 5 stavebních firm uvádí, že nemá problémy se získáváním prostředků od svých investorů. Tolik v krátkosti kvartální analýza českého stavebnictví. Během hodiny budou vysí na našem webu, kdokoliv můžete se podívat na všechny detaily, které vás zajímají, případně když budete mít dotazy, tak moc rád zodpovím. Díky za vaši pozornost. Ďakujem pekne pánovi Jiřímu Vacekovi za analýzu a načrtnutie vízie na najbližšieho obdobia. Teraz by som chcel požiadať rezortného ministra pána Jana Počiatka v jeho vystúpenie, v ktorom nám jednak zhodnotí to, čo sa tu teraz podarilo a určite nám povie aj, čo nás čaká v najbližšom období. Nech sa páči, pán minister. Ďakujem za slovo. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Už na našom prvom stretnutí pred zhruba 2 rokmi som hovoril, že sa budeme pokúšať podstatne zintenzívniť výstavbu veľkých líniových stavieb. Zároveň som aj vtedy vyjadril svoje presvedčenie, že výsledky tejto práce sa musia prejaviť aj v celom sektore a dúfali sme, že stavebníctvo začne konečne rásť. Nie preto, aby sme sa mohli chváliť peknými grafmi, ale preto, aby ľudia mali prácu a tvorili hodnoty, z ktorých má prospech celá spoločnosť. Preto som aj rád, že tie grafy, ktoré ste ukazovali, sú v konečnom dôsledku už pre budúci rok veľmi optimistické. Dnes môžem skonštatovať, že my si svoju úlohu plníme. Podstatne sme zintenzívnili výstavbu líniových stavieb a dnes je vo výstavbe viac ako 140 km diaľnic a rýchlostných ciest. Ešte nikdy v histórii nebolo na Slovensku rozstavených toľko diaľničných úsekov naraz. Ide o kontrakty za miliardy eur, ktoré pomáhajú držať stavebníctvo nad vodou a čiastočne súplujú výpadok súkromného dopytu, a ako to bolo spomenuté, nikdy ho nemôže nahradiť úplne. V tomto smere dokonca prepisujeme aj historické rekordy. Ešte nikdy sa totiž na Slovensku v jednom mesiaci nepoužilo na stavbu diaľnic toľko peňazí, ako napríklad v oktobri tohto roku, kde ide skoro 60 miliónov len za jeden mesiac. Podstatná časť týchto peňazí pochádza z európskych fondov, ktoré využívame v maximálne možnej miere. Za prvých 10 mesiacov tohto roku sme z operačného programu Doprava zaplatili za výstavbu diaľnic už o vyše 50 miliónov viac ako za celý minulý rok. A pomalý nástup tohto ročnej zimy podľa mojich informácií túto sumu ešte zvýši o ďalšie desiatky miliónov eur. Rovnako intenzívne pracujeme na rekonštrukciách ciest prvej triedy, modernizácii železničných koridorov alebo výstavbe intermodálneho terminálu, vďaka čomu máme aktívne kontrakty aj na železniciach zhruba za 0,5 miliardy eur, ktoré sa tiež priebežne realizujú. Taktiež štátom garantované schémy podpory bývania prispejú len v tomto roku na rozvoj stavebníctva sumou približne 100 miliónov eur. Priznám sa, že som veril, že tieto čísla dostanú stavebníctvo do čiernych čísel už v tomto roku, ale vyzerá to tak, že ten prelomový rok bude až ten budúci. Nám z toho vyplýva jediné, ešte zintenzívniť naše úsilie. Národná diaľničná spoločnosť zverejnila predbežné oznámenia na
začatie výstavby 3 ďalších diaľničných úsekov, kde predpokladaná súhrnná hodnota a zákaz je na úseky pri Prešove, Košiciach a na Kysuciach je takmer 750 miliónov eur, čo bude predstavovať určite dodatočný impuls pre celý sektor. Tak, ako som hovoril, dominantná časť financovania je z európskych fondov a tiež by som vám povedal pár čísel. Podarilo sa nám naozaj výrazne zdynamizovať čerpanie aj kontrolovanie. Dnes je operačný program doprava zazmluvnený na takmer 110% celkovej alokácie. Čistý kontrolovaný nárast za obdobie, ktoré mám na starosti, a predstavuje 1,7 miliardy eur, teda 54%. V podstate sme zdvojnásobili mieru zazmluvnenia, odkedy sme sa tomu začali venovať. Ďalšou veľmi dôležitou správou z pohľadu financovania je, že ako jeden z prvých operačných programov viac menej v celej Európskej únii bol schválený nový operačný program, ktorý sa volá Integrovaná infraštruktúra, kde sme obhajili alokáciu vyše 3 miliard opäť na infraštruktúrne projekty. V podstate tie výdavky v tomto operačnom programe sú použiteľné už v tomto roku. To znamená, že financovanie na všetky zazmluvnené stavby, aj tie, ktoré plánujeme zazmluvniť, je v európskych fondoch alokované. Taktiež robíme maximum aj pre akceleráciu výstavby veľkého bratislavského obchvatu, ktorý bude tiež obrovským stimulom pre celý sektor stavebníctva. Len stavebné náklady odhaduje štátna expertíza na vyše 1,3 miliardy eur. Na tomto fóre však musím apelovať aj na vás, predstaviteľov stavebných firiem. Stavebný sektor sa totiž na tento v minulosti nevydaný objem prác musí zodpovedne pripraviť, aby sa nám nestávalo, že stavby meškajú z rôznych dôvodov. Pretože aj ten impuls, ktorý mohol aj tento rok prísť do celého stavebného sektora, mohol byť rádovo 200 miliónov vyšší, keby tie harmonogramy zo strany stavebných firiem boli naplnené. Štát samozrejme nikdy nemôže úplne nahradiť súkromnú spotrebu, ako sme si to tu už veľakrát hovorili. Preto verím, že sa oživí aj trh vďaka tomu, že sú veľmi výhodné podmienky na hypotekárnom trhu a oživí sa individuálna výstavba na celom území Slovenska. Tomu by určite mohol pomôcť aj nový stavebný zákon, ktorý by mal zjednodušiť jednotlivé procesy, priniesť transparentnosť a poriadok do územia a zdynamizovať celý sektor stavebníctva. Na jeho príprave už veľmi intenzívne pracujeme a pomerne dlho. A to z toho dôvodu, že sme sa snažili ísť cestou maximálnej konsenzuality. Už pri tvorbe prvého návrhu paragrafového znenia sme sa obratili predovšetkým na odborníkov a pozvali sme ich do pracovných skupín tak, aby sme hľadali najlepšie možné riešenia. Nie také, ktoré vyhovujú iba niektorej skupine a zároveň nevyhovujú inej. Snažili sme sa hľadať teda rozumné kompromisy, ktoré zlepšujú súčasný stav. Tento prístup sa nám do istej miery osvedčil, museli sme viesť veľa náročných rokovaní, ale nakoniec sme vypracovali návrh zákona a nad rámec našich procesných povinností sme požiadali aj verejnosť o jeho pripomienkovanie. Rovnako sme oslovili aj všetky relevantné politické skupiny, aby tento zákon konfrontovali. V princípe sme zapracovali do maximálnej možnej miery všetky pripomienky, ktoré sme vedeli zapracovať počas prípravy, ale objavilo sa, že aj po oficiálnom medzirezortnom pripomienkovom konaní už niektoré, ktoré sme odstranili, sa nám zase vrátili naspäť, pretože je jasné, že tých záujmov a rôznorodosť tých záujmov v rámci celého sektora je veľa a hľadať ten konsenzus je veľmi, veľmi ťažké. Napríklad len taká maličkosť, keď jedna skupina ľudí chce väčší počet účastníkov stavebného konania, iná zase navrhuje počet účastníkov znížiť, čiže tie záujmy sú častokrát veľmi protichodné. Logicky sa teda nedá vyhovieť úplne všetkým a ja dúfam, že sa nám podarí
vytvoriť alebo nájsť zákon, alebo napísať zákon, ktorý bude maximálnym koncenzom. Čo neznamená teda, že v konečnom dôsledku budú všetci spokojní, lebo zjavne to možné nie je. Ak sa nám to teda všetko podarí, o čom som hovoril, verím, že výsledky našej práce sa ešte viac ako doteraz prejavia v celom sektore a ten sa teda v roku 2015 definitívne odrazí od dna a bude schopný vytvárať aj nové pracovné miesta. Ďakujem. Ďakujem pekne pánovi ministrovi za jeho slova, ktoré sú určite pre vás, pre nás všetkých výzvou do spoločnej diskusie. Ja technicky vám chcem odporučiť, otázky môžete dávať buď tak, že sa prihlásite a počkáte si na mikrofón, alebo ak máte smartfóny pri sebe, alebo mobil, na ktorom, alebo tablet, na ktorom si viete nakliknúť internet, tak tam je adresa na tú adresu, ktorá je hore, môžete svoju otázku aj napísať a tá sa zobrazí potom na tejto obrazovke. Takže môžete to písať aj anonymne, aj neanonymne tie otázky. Chcem vás upozorniť, aby otázky boli maximálne stručné, jasné, čiže do 1 minúty otázka, lebo kto chce niečo povedať, tak to vie povedať aj do minúty, keď sa chce opýtať. Nechcem, aby tu zazneli nejaké vaše názory, môžu zaznieť, ale ten názor môže byť formulovaný do otázky. Dokonca musí byť, lebo máme obmedzený čas. Takisto, kto vie odpovedať, tak vie odpovedať aj na 3 minúty, tak aby bol ten, kto sa pýta, spokojný. Takže ja budem v tomto smere opäť zase dosť prísny a budem jednoducho strihať, keď pôjdete o veci. Takže nech sa páči, je tu priestor k tomu, čo povedal pán minister. Hlási sa niekto? Hlási, tak si počká na mikrofón. Všetky ruky vyleteli, takže keď sa nikto nehlási, prípadne tú otázku, keď kým to spracuje počítač, tak si počkáme. Takže z toho, čo ste povedali, pán minister, vlastne z tej najnovších výsledkov kvartálnej analýzy, ktoré som prezentoval pán Vacek, nakoľko pomáhajú najmä verejné investície, teda štát tomu celkovému stavu v našom stavebníctve. Hovorím to skoro ako zdravotníctvo, toto stavebníctvo, lebo treba to riešiť. Ale tá proinvestičná politika vlády bude naďalej pokračovať aj v nasledujúcich rokoch, lebo z toho, čo ste naznačili, tak je to výrazne proinvestičné aj z tých objemov, ktoré ste tu povedali, aj tie kilometre komunikácie, ktoré by mali pribudnúť. Aký je teda ten aktuálne plánovaný objem investičných prostriedkov na budúce roky, lebo také jedno číslo tu, myslím si, že ešte nezaznelo. To som hovoril, dominantnou formou financovania v súčasnosti veľkých infraštruktúrnych projektov sú európske fondy. Preto prvoradou našou úlohou je dočerpať súčasný operačný program, ktorý sa volá operačný program doprava, kde som spomínal, že jeho zásobnenosť je už na úrovni 110% a do konca roku 2015 musíme dočerpať ešte 40% jeho alokácie, čo vychádza len z operačného programu na budúci rok číslo európske fondy zhruba 1,2 miliardy eur. Plus ale k tomu začal od tohto roku fungovať nový operačný program, ktorý sa volá integrovaná infraštruktúra, ktorý má celkovú alokáciu viac ako 3 miliardy eur na infraštruktúrne projekty. Je väčšie v skutočnosti, ale o informatizáciu, čiže tam nie je z tohto pohľadu taká podstatná. Kde si myslíme, a navyše veľa v súčasnosti budovaných úsekov je financovaných duálne cez tzv. Fázovanie, čiže časť týchto projektov je hradená z súčasného programového obdobia a časť budúceho. Takže táto portfólio alebo zásobných projektov, ktoré sa dnes realizujú, odčerpávajú už určitú časť prostriedkov aj z budúceho operačného programu. To znamená, že tie prostriedky sa budú viac menej čerpať plynulo a môj odhad je,
že by to mohlo byť zhruba na úrovni tej miliardy až 1,2 miliardy ročne na ďalšie roky. Treba si tiež ešte pripomenúť, si som tu spomínal, v prípade, že sa nám podarí úspešne dotiahnuť do konca projekt diaľničného obchvatu Bratislavy D4 a rýchlostnej cesty R7, kde len expertízne odhady sú na úrovni 1,3 miliardy eur a tento by mal byť realizovaný formou PPP, tak ten stimul najmä v roku 2016, keď skumulujem dohromady všetky prostriedky z Európskej únie plus tento PPP projekt, tak by mohol byť rok 2016 asi naozaj historicky úplne najväčší. Ďakujem. Medzi tým ste si už možno preveslali nejakú otázku. Nevidím. Áno, plánuje štát postaviť nový prístav na Dunaji a kde? Pán minister. V zásade tieto plány ešte až také konkrétne nie sú, že by sme I keď je určitá časť alokovaná aj v tomto novom operačnom programe na Dunaj ako taký a nejaké plány základné sú, ale nie sú tak detailné, aby som mohol zodpovedne tomuto niečo povedať. Máme tu veľmi konkrétnu otázku od konkrétneho človeka. Pán Bátovský sa pýta, v akom stave je legislatíva na doseku vyvlastnenia, ktoré tvorilo vždy najväčší skos v prípravnej fáze stavie. Tam by som možno aj ukázal na nejaký ten konkrétny príklad takého dosť necitlivého prístupu v Čadci, kde ľudia majú doslova, povedal by som, až také existenčné problémy s týmto dosť drastickým spôsobom vyvlastňovania. Viete, ten zákon umožňuje vyvlastňovať len v takých prípadoch, akých to zákon umožňuje. Častokrát sa stávajú ale aj prípady, keď vyhodnotia o drastickom spôsobe, že ľudia namietajú potenciálnu výstavbu alebo výstavbu diaľnice v miestach, kde toto bolo očakávané desiatky rokov. Napriek tomu si tam častokrát stávajú domy a potom ich to následne vyrušuje, napriek tomu, že vedeli, že tady jedného dňa diaľnica môže. Mám na mysli teraz tú pani v Čadci, ktorá celý život s manželom stávala dom a teraz sa dozvedeli, že vlastne tam pôjde diaľnica a nemajú vlastne žiadnu možnosť ani žiadneho náhradného bývania, cykli sa na ulici. Snažíme sa, a pokiaľ ja viem, tak sú aj individuálne prípady. Ja som počul asi tiež o tom, kde sa aj Národná diaľničná spoločnosť snaží vychádzať maximálne v ústretí tým vyvlastňovaným. V prvom rade sa snaží dohľadovať si korektné podmienky bez toho, aby musel vôbec dojsť k vyvlastneniu. Ale častokrát viete, že určite sú aj legitímne prípady, keď je to, dá sa povedať, nespravodlivé voči tým ľuďom, ale je to nejaký vyšší verejný záujem. Ale častokrát sú tu aj prípady, kedy to mnohí ľudia zneužívajú a skôr aj zámerne komplikujú tú situáciu a predsa len musíme si uvedomiť, že nadradená cestná infraštruktúra má naozaj najvyššiu prioritu a niekedy musia byť niektoré iné záujmy potlačené. Pán Gajber, určite doplňujem, pán minister. Ja by som v tom povedal toľko, že v podstate ide nejaká diaľnica s nejakým územím a dochádza tam aj v rámci majetkoprávneho vysporiadania k vyvlastňovaniu, tak je to pre tých občanov nejaká zmena obyčajne bolí a akokoľvek aj kompenzačné opatrenia, ktoré Národná diaľničná spoločnosť realizuje, tak veľakrát nenahradia tú újmu a tú previazanosť k miestu bývania. V každom prípade za Národnú diaľničnú spoločnosť môžem konštatovať, že vo všetkých týchto prípadoch, kedy ten zásah je enormný, tak sa snažíme hľadať také kompenzácie, také riešenia, aby tá újma alebo tá satisfakcia za tú újmu bola čo najviac aplikovaná. Už ste mali slovo, pán generálny riaditeľ, aká je momentálne tá situácia v oblasti výstavby diaľnic a rýchlostných komunikácií, prípadne ktoré stavby aktuálne tendrujete a ktoré výberové konania, prípadne nové zákazky pripravujete napríklad v budúcom roku, aby sme informáciu podali tak komplexnejšie. V
Takže už bola spomínaná informácia o rekorde, ktorý sa dosiahol pri výstavbe diaľnic v mesiaci október. Ja by som vám už doplnil aktuálnu informáciu, že mesiac november roku 2014 môžeme považovať za november roku, kde sa v porovnaní s iných rokov mesiac november bol neporovnateľne vyšší, čo bolo teda dosiahnuté hlavne z dôvodu, že sa verom počasie prijalo. Môžeme skonštatovať, že za mesiac november bola vyfakturovaná suma viac ako 42,5 milióna eur na stavbách, na 13 stavbách Národnej diaľničnej spoločnosti, z čoho zo zdrojov Európskej únie pôjde viac ako 28 miliónov eur. Čo sa týka nových stavieb, tak samozrejme, že vnímame, že rozostávané stavby sú dnes v nejakej etape a je tu priestor na to, aby boli dané do výstavby ďalšie nové úseky. Čo sa týka pripravovaných tendrov, tak sú to dva úseky diaľnice D1 Prešov západ, Prešov juh a úsek diaľnice D1 Budimír Bidovce, čím by boli v podstate okrem úseku Turán-Ľubová rozostávané všetky diaľničné úseky na trase medzi Bratislavou a Košicami. Čo sa týka tretieho úseku, ten je na diaľnici D3 Žatca Búkov Strečinovec. Všetky tieto tri úseky plánujeme začať verejné obstarávanie v najbližších mesiacoch s tým, že na dvoch úsekoch dnes už čakáme len na právoplatné stavebné povolenie. Celková dĺžka týchto úsekov je viac ako 28 km. Ako bolo spomínané, predpokladaná hodnota zákazky týchto troch úsekov je viac ako 750 miliónov eur. Financované budú z nového obdobia, z nového operačného programu OPI a samozrejme spolufinancované z štátneho rozpočtu. Konkrétna otázka od Anonymusa. Dobrý deň, zaujímalo by ma, či pripravovaný obchvat v Trstenej bude mať financovanie, ak áno, tak ak. Takže samozrejme okrem tých troch spomínaných úsekov Národná diaľničná spoločnosť pripravuje ďalšie úseky, kde determinantom toho, že aký bude termín spustenia verejného obstarávania týchto úsekov je samotná príprava týchto úsekov a samozrejme aj potvrdenie financovania. A práve čo sa týka tohto úseku R3, tak tam môžeme konštatovať, že prípravu tohto úseku máme za sebou a momentálne aktívne pracujeme na tom, aby boli definované zdroje financovania pre takýto úsek. Tá podmienka je jasná, pustiť sa do výstavby nejakého úseku, kde by nebolo zabezpečené financovanie, by znamenala sekundárne problémy práve potom počas výstavby. Ja by som ešte jednu vec doplnil k tomu, pretože vo všeobecnosti platí, že celý náš plán strategických investícií do úsekov a do infraštruktúry bol postavený aj na tom, že Národná diaľničná spoločnosť mohla v minulosti čerpať úvery. V konečnom dôsledku sme právovoľne niekto aj veľmi šikovne vymyslel celú schému fungovania Národnej diaľničnej spoločnosti práve pre externé úvery. Čo sa však stalo v tomto roku, a to je dosť závažná zmena, je, že Národná diaľničná spoločnosť bola aj dostatne zaradená do sektoru verejných financií. Tým pádom bude jej financovanie úplným spôsobom, a to tak, že je priamo napojené na štátny rozpočet. Ergo, každý výdavok, ktorý má, je ESO-vský výdavok, to znamená, že ide priamo do deficitu. Čiže teraz už nie je Národná diaľničná spoločnosť tak flexibilná, ako bola, kde si mohla doplnkové zdroje čerpať, keďže druhé roky sa nezadlžovala a znižovala ten pôvodný dlh, ktorý mala ešte pred 10 rokov, tak sa vytvára určitý priestor na investovanie aj do stavieb, aj väčších stavieb, ktoré by nebolo možné hradiť z európskych fondov, pretože Európa veľmi striktne dbá na to, či je alebo nie je daný projekt financovateľný. Na to sú tie všetky štúdie realizovateľnosti, čo vždy hovoríme, že sa musia pri každom projekte veľmi dôsledne vypracovať. Vyzerá to ako nejaká taká útrpná administratíva, ale je to alfa omega toho, či v konečnom dôsledku Európa nám
peniaze na túto stavbu dá alebo nedá. Viete, že ten štátny rozpočet je veľmi nápetý, čiže len chcem potvrdiť to, že Národná diaľničná spoločnosť je ešte v komplikovanejšej situácii, ako bola, čo sa týka hľadania zdrojov, keď sú mimo európskych fondov. Ja viem, že vaša prítomnosť, pán minister, keď ste ešte tu, tam z tej kvartálnej analýzy, ktorú prezentoval pán Vacek, vyplynul, že medzi najväčšie problémy patrí platobná morálka, druhými najčastejšími dlžníkmi sú generálni dodávateľia. Nebolo by možné uvažovať o takom podobnom alebo rovnakom systéme, ako majú v Poľsku, to znamená, že za určitých podmienok a v určitých prípadoch by hradil investor čiastky priamo subdodávateľom, ktorí reálne realizujú konkrétne práce. Či by sme takému systému nemohli prejsť, pretože by to mohlo veci pomôcť. Viete, že Ministerstvo spravodlivosti veľmi intenzívne pracuje na zmene viacerých zákonov, ako je obchodný zákonník, zákon o konkurze a reštrukturalizácii, podľa mojich informácií nejaké úpravy plánuje aj úvod novene, z ktorou by malo prísť na jar budúceho roku. Ale myslím si, že toto sú témy, ktoré vám do väčších detailov osvetlia zástupcovia týchto inštitúcií, ktorí podľa mojich informácií sú tu prítomní. Pretože pokiaľ viem, tak v niektorých častiach aj ten poľský systém zlyháva a nenapomáha až tak úplne cieľu, ktorý chceli dosiahnuť. Mení to zásadným spôsobom celý trh. Aj to tak zásadná zmena, ktorú si ja síce predstaviť viem, ale musí sa to naozaj vpliesť a napísať do všetkých tých zákonov tak detailne a tak precízne, aby z toho nevznikali ďalšie komplikácie. Vo všeobecnosti úplne súhlasím s tým, že subdodávateľia majú byť nejakým spôsobom chránení, ale nemôže to byť robené nejakou, alebo šité nejakou horúcou ihlou, pretože to súvisí naozaj s veľa rôznymi vecami. Ako som už minimálne vymenoval, minimálne s týmito tromi zákonmi, čiže nie je to možné nejakým jednoduchým pár paragrafovým znením vraziť do nejakého jedného konkrétneho zákona. Tie zákony spolu súvisia a treba na to myslieť, aby z toho ešte nevznikli väčšie komplikácie, ako máme dnes. Ale vo všeobecnosti určite by sa mala prijať nejaká legislatíva, ktorá bude väčšou mierou chrániť subdodávateľov. Pokiaľ nie, napríklad v zákone o konkurze a reštrukturalizácii už pripravilo Ministerstvo spravodlivosti určité ustanovenia, ktoré zvyšujú ochranu subdodávateľov napríklad pri spoločnosti, keď sa začína dostávať do úpadku, tak aby nebolo možné vyťahovať peniaze iným spôsobom von, aby naozaj zostali v tej spoločnosti. Ale keď to zhrnieme, je to veľmi komplexná zmena, ktorú treba premysleť naozaj veľmi dôkladne. Pán Martin Maliar z Ministerstva spravodlivosti súhlasne prikyvoval, takže ako to vyzerá s tou legislatívou, ktorá by toto mohla umožniť? Dobrý deň. Ja si len nadviažem na slova pána ministra. Ja si myslím, že ide o komplikovanú záležitosť. Na prvý pohľad sa nám to môže zdať veľmi populárne, že aby teda existoval nejaký solidný partner, ktorý by sa zaručil za všetky záväzky niekoho. Na druhej strane si treba uvedomiť, že takýto systém, ak by mal byť všeobecne zavedený, ovplyvní množstvo vzťahov. To sú nielen vzťahy pri veľkých projektoch a zákazkách, ale to by boli vzťahy, aj keď si niekto dá zrekonštruovať kúpeľňu, aby sa zaručil za to, že keď si jeho živnostný najmä nejaký subdodávateľ, keď im on nezaplatí, aby som im zaplatil povedzme dvakrát. Takže z tohto dôvodu to veľmi citlivo vnímame a veľmi citlivo zvažujeme všetky opatrenia, ktoré by mohli napomôcť tomu, aby naozaj boli uhrádzané oprávnené záväzky lehotách splatnosti. Treba si spomenúť, že už minulý rok prišlo Ministerstvo spravodlivosti s právnou úpravou o meškaných platieb v obchodných transakciách, kde sa stanovili prísne lehoty a ako maximálne lehoty na plnenie peňažných záväzkov na 60 dní. Je pravdou, ako to sledujeme, že nie vo všetkých prípadoch sa ani tieto prísne stanovené lehoty dodržiavajú a existujú prípady, keď sa aj táto lehota obchádza. Je samozrejme potom možnosťou domáhať sa svojej ochrany, či už na rozhodcovskom súde, nejaké arbitráži alebo súde, ale pre všetkých samozrejme, čo sa stretávajú so súdmi, vedia, že keď sa raz dostanú na súd v
tak väčšinou je to koniec s nejakým normálnym vzťahom v rámci podnikateľského prostredia a že to už väčšinou ten, kto ide na súd, tak chce ukončiť prácu so svojím partnerom. Preto si myslím, že do budúcna bude ten trend skôr takéto vzťahy a takéto spory riešiť skôr nejakými procesmi arbitráže, ktoré sú trošku menej verejné a ešte umožňujú možno, že tým partnerom dosiahnuť ten stav, že napriek tomu, že majú spor, môžu pokračovať vo vzájomnej spolupráci. Ďakujem. Máme ďalšie otázky z pléna. Národná diaľničná spoločnosť stále nevysporiadala pozemky na úseky povolené ešte v roku 2009. Nemyslíte si, že pri tých FIDIC zmluvách, keď zhotoviteľ musí vybaviť zmenu, tak to nevie dosiahnuť bez vysporiadania pozemkov? To je na vás, pán generálny riaditeľ. Takže k stavbám, ktoré dáva Národná diaľničná spoločnosť do súťaže, treba povedať to, že stavebné povolenie je viazané na vzťah Národnej diaľničnej spoločnosti k pozemku. To znamená, v dnes vypisovaných stavbách Národná diaľničná spoločnosť ešte pred samotným vypísaním súťaže nadobúda vzťah k pozemkom. Čo sa týka žltých FIDICov, tak áno, v prípade, že v rámci preprojektovania dodávateľ realizuje stavbu, takže záber na pozemkoch je väčší, tak samozrejme podkladom pre zmenu stavebného povolenia je aj majetkové vysporiadanie týchto nových záberov, čo je samozrejme zase v kompetencii zhotoviteľa. Ono, čo sa týka tých nových stavieb do budúcna, tak Národná diaľničná spoločnosť nové stavby sa snaží vypisovať práve červeným FIDICom, kde k takýmto prípadom nebude dochádzať. Otázka na pána ministra. Pán minister, malo sa prefinancovať 8 miliárd eur do roku 2016, dnes je to sotva 500 000, neboli to vzdušné zámky? Anonymná otázka. Anonymná. Sotva 500 000 to je omyl, samozrejme, že už dnes je to veľa viac, je to v miliardách a stále je to reálne, pokiaľ sa nám podarí zreálniť projekt PPP, čiže obchvat D4 R7, tak v tom prípade do konca roku 2016 to môže byť až 8 miliard. Keď sa spomínal nový stavebný zákon, bude riešiť stavebný zákon vydanie záväzných stanovísk miest do 30, maximálne 60 dní. Realita dnes je 6 mesiacov a viac. Otázka možno zase na pána ministra. Ja by som si ešte počkal na ten stavebný zákon, tak ako bude vo finále. A chcem ešte povedať k nemu jednu vec. Myslím si, že keďže od roku 1976 máme stále platný ešte starý zákon, je naozaj heroická úloha predpísať 67 už, že? 76, ten magický rok. Čo je teda naozaj už veľmi dávno, ja som mal vlastne vtedy 6 rokov, keď ho napísali. A napísať taký zákon, ktorý by teda mal fungovať najmenej ďalších 40 rokov, úspešne bude asi ťažké. Ale určite to nie je politický zákon. Je to zákon, ktorý má naozaj slúžiť celej spoločnosti. Ja v tom nevidím žiadne politiky, preto by som naozaj chcel, aby ten zákon bol čo najkonsenzuálnejší. Preto robíme toľko opatrení nad rámec našich povinností, aby do toho bola naozaj zapojená čo najširšia odborná verejnosť, ale aj priamo verejnosť. A prichádzame k nejakým záverom, ktoré vyjadrujú určitú mieru toho kompromisu. Ale ako som mu tam aj v tom svojom vstupe hovoril, nikdy nevieme výsť v ústretí úplne všetkým, pretože tie záujmy sú častokrát protichodné. Preto som ja sám zvedavý, ako dopadne v finále tohto zákonu v tom legislatívnom procese. V princípe niekedy do februára by sme mali sa dostať týmto zákonom na vládu a potom vlastne žiť teda životom ďalším. A uvidíme, čo sa bude v parlamente. Počas tejto vašej vlády, že bude prijatý tento zákon? No, 2 roky zase no, že 2 roky veľmi intenzívnych príprav, kedy sme my nespáli, práve že počas tých 2 rokov sa udialo všetko to, čo som hovoril, že ten zákon v princípe je v textovej podobe napísaný vo finálnom stave. Teraz je len otázka toho záverečného legislatívneho procesu.
odstrania sa alebo vyjasnia sa finálne pripomienky z medzirezortného pripomienkové konania a následne môže ísť tento zákon na vládu. Ak ho vláda schváli, následne pôjde do parlamentu. Ale určite k tomu bude obrovské množstvo diskuzí a stále som ešte optimista, že teda sa nám to podarí v budúcom roku schváliť. Ale opäť pripomínam, že v prípade, že sa to akýmkoľvek spôsobom začne spolitizovávať, čo si myslím, že pri takomto zákone by sa to stať nemalo, bolo by to veľmi kontraproduktívne, tak budeme aj zvažovať, čo s tým ďalej. Keď sa hovorí o veľkých investíciách, tak medzi kritériami, ktoré tam boli dominantné, bola doteraz predovšetkým cena. Bude to aj naďalej teda o cene, alebo sa bude hodnotiť aj iné, budú sa hodnotiť aj iné aspekty, teda kvalita referencie či iné kritéria, pretože toto je dosť vážny problém, ktorý myslím si, že aj pani Táborská by sa k tomu mohla vyjadriť a potom aj určite pán Gajda, že týka sa to predovšetkým veľkých, ale môže začať aj dávno teraz. Ďakujem za slovo. O probléme s najnižšou cenou sa tu rozpráva už veľmi dlho. Ja som vo funkcii 2,5 roka a hneď na prvom stretnutí, alebo v jednom z prvých stretnutí som vyzvala stavbárskú obec, aby prišli s nejakým konkrétnym návrhom. Do dnešného dňa neprišiel nikto. Nikto neprišiel s návrhom, aké iné kritériá by sa tam dali použiť. Nový zákon, ktorý úrad momentálne pripravuje, počíta s kritériami ekonomicky najvýhodnejšia ponuka. Tam sa delí buď na najnižšiu cenu, alebo na ekonomicky najvýhodnejšiu cenu alebo ponuku a tam by sa mali dávať aj iné kritériá. Kritériá, ktoré odrážajú celý životný cyklus stavby. Ale ja som vyzvala stavárov, aby prišli. Oni sú odborníci a oni musia vedieť, čo do tej ktorej stavby treba zahrnúť. Čiže nechcete dávať nejaké návody, ale čakáte to. Viete, hovorí sa o tom, že vďaka verejnému obstarávaniu sa nedá postaviť ekonomicky nízkonákladová budova. Ale práve to sú veci, ktoré sa do tých kritérií majú zapracovať, majú zakomponovať. A každá stavba je svojím spôsobom jedinečná. Čiže nedá sa povedať taký nejaký univerzálne kritérium. Viem, že Poliaci, sme si hľadali v poľských oznámeniach, lebo Poliaci nedávno zakázali jediné kritérium cenu a Poliaci tam dávajú záruka. Kritérium záruka. Je to úplne zle, lebo my vieme, že Európska únia nám toto veľmi rýchlo vychne a záruka má byť ako zmluvná podmienka a nie kritérium na cenu. Takže ja opätovne vyzývam všetkých. Príďte s nejakým návrhom, úrad veľmi rád sa na to pozrie a spoločnými silami nastavíme nejaké optimálne kritériá, ktoré sa mohli v budúcnosti povedať. Ja využijem ešte prítomnosť pána ministra na jeho poslednú odpoveď, pretože bohužiaľ pre iné povinnosti bude musieť po tejto odpovedi odmyslieť, že pán minister k tomu takisto by som vás chcel požiadať, že či teda aj váš rezort uvažuje aj o iných kritériách ako je to cena. Viete, že v princípe pri týchto veľkých infraštruktúrnych stavbách sú jasne dané normy a kvality, čiže v konečnom dôsledku je to o cene a v súčasnej nálade spoločnosti si neviem predstaviť, že by sme boli schopní nejak efektívne ináč fungovať, ako fungujeme doteraz. Ďakujem za túto vašu odpoveď. Zároveň vám chcem poďakovať za účasť na našej konferencii. Dúfam, že na tej najbližšej už zostanete aj na tých obidvoch blokoch. Dobre, aby vám to ten váš problém... To by bol precedent, ale... Tak podobná česká konferencia, ktorá bola pred minulý týždeň v Brne, tak pán minister financí Babiš tam bol na celej konferencii. Ale dúfam, že si zoberiete taký príklad z neho, že vytvoríte precedens. Ďakujem pekne. Dovidenia.
Takže ďakujem pánu ministrovi za to, že sa našiel čas. Mal tu byť aj pán premiér, ale pán premiér má bohužiaľ tie V4, také, ktoré pôvodne nebolo v pláne, takže tešil sa sem, ale bohužiaľ vyššia moc rozhodla, že to nie je. Takže my budeme pokračovať. Tu máme ďalšie otázky. Kedy obmedzíte účasť reštrukturalizovaných firiem na štátnych zákazkách? To je možno otázka na vás, pán generálny riaditeľ. Lebo máme také dve veľké reštrukturalizované, ktoré sa uchádzali aj o výstavbu diaľnic. Tak čo sa týka témy firiem reštrukturalizácií, tak v prvom bode treba poznamenať, že účasť firiem v súťažiach, v verejných súťažiach je otázkou zákona, to znamená limit na ich vylúčenie alebo zamedzenie účasti dáva práve legislatíva. Vo všeobecnosti ale môžeme skonštatovať, že firmy, ktorých sa reštrukturalizácia dotkla, tak v rámci svojej činnosti na zákazkách národnej železničnej spoločnosti znamenali zvýšenie výkonu. Aj keď som si vedomý, že reštrukturalizácia znamená aj bolesť, tak minimálne tento fakt je pozitívny a čo sa týka budúcnosti, tak liekom práve na to, aby stavebníctvo bolo zdravé, je prísun aj nových zákaziek a to je to, čo sa národná železničná spoločnosť snaží. Ďakujem. Máme tu ďalšie otázky z pléna. Nový stavebný zákon, venuje sa nová legislatíva, trošku tak ostrebato naformulované. Je to počasky dokonca, tiež BIM bude chcieť v budúcnosti slovenská vláda BIM využiť štátnych zákaziek. Neviem, je to zrejme predčasné vzhľadom na to, že ten stavebný zákon sa kreuje a čo ako naznačil pán minister, tak zrejme ešte sa nedá hovoriť o tom, čo tam bude a čo tam nebude, ale možno by som sa spýtal. Stavebný zákon bude vlastne predmetem tej druhej časti, takže možná tú otázku položíme potom. Presne tak, takže môžeme sa potom aj v tej druhej časti k tomu dostať a využijem prítomnosť aj ďalších panelistov. Pán Beka, vy ste vlastne predstaviteľom veľkej medzinárodnej spoločnosti. Ako vy hodnotíte celú tú situáciu v rámci slovenského stavebníctva, pretože vlastne mohlo by som sa spýtať, že prečo sa aktuálne napriek začiatku veľkých investícií štátu stále stretávame s tým, že celková tá úroveň, alebo vlastne ten rast nie je rastom, ale poklesom. Momentálne očakávate zlepšenie v budúcom roku? Pán minister naznačil, že je nejak taký optimistickejší scenár pripravený, ale prípadne, ktoré segmenty porastú podľa vás a ktoré eventuálne budú tie, ktorým sa bude dali menej? Dobrý deň. Tak ako bolo už naznačené aj v kvartálnej analýze, ten pozostatok predošlých rokov, tých krízových, keď sme mali viedu investičnej politiky, sa v podstate teraz naplno prejavil. Preto, lebo v roku 2013, keď sme tu sedeli, tak sme sa tešili, ako rok 2014 bude tým prvým rokom, kedy sa nejakým spôsobom razantne odrazieme od dna. Ale ukazuje sa, že to tak nie je. Ten výsledok z minulých období práve vďaka tomu kritériu nízkej ceny sa odzrkadlilo v tom, že firmy v podstate neboli schopné prefinancovať tieto stavby z vlastných zdrojov. Subdodávatelia samozrejme začali odmietať pracovať, pretože bez peňazí sa nedá robiť. Takisto ten hlad po práci zmenil takéto klasické konkurenčné prostredie, ktoré by malo vytvárať nejaké inovácie, nejaký tlak na firmy, aby sa zlepšovali, aby inovovali, tak naše tvrdé konkurenčné prostredie nebolo o inovatívnych riešeniach, ale skôr balancovaním na hrane krachu firiem. Takže v
Tým, že bolo málo zákaziek, prepúšťali sa ľudia, predávali sa technologické celky, platobná disciplína, ktorá nastala, samozrejme skomplikovala ten život. Rok 2014 možno jedine charakterizovať dobrom v tom, že narastá počet projektových prác, to znamená, je to nejaká predpríprava pre budúce obdobie. A samozrejme to, čo tu bolo spomenuté, že bolo štartovaných 5 významných projektov v Národnej diaľničnej spoločnosti na ADčkách a RKách. Takže keď vnímam tú rozostávanosť, ktorú tu bola spomínaná, skoro 2 miliardy eur, tak to je fakt pravda, že to som ja za svoju existenciu ako ešte nezažil a predpokladám, že už tak ani rýchlo nezažijeme. Ten posun, čiže je to na jednej strane, máme tu 2 miliardy rozostávané a nestúpa nám nejakým spôsobom ten výkon. Takže jedna z tých vecí je ten pozostal od tých minulostí, že tie stavby nie sú v tom harmonograme, tak ako pôvodne mali ísť. Druhá vec je, že pri časti projektov diaľničných programov máme žltý fidík. Tá stavba začína tým, že sa začína projektovať. To znamená, že tam nejaký časový posun od podpísania zmluvy až po reálne plnenie. No a to, čo sme tu to, čo bolo povedané o problémoch tých firiem, v podstate vyústilo v tom, že existenčné problémy firiem sa venujú riešeniu tých svojich existenčných problémov a nie stavbám. To je podľa mňa taký najväčší kameň úrazu, ako prečo nepokračuje tá výstavba tým tempom, ako bola naplánovaná. No, pán Barci, vy ste predstaviteľom jedného z popredných dodávateľov stavebných materiálov. Ako sú využívané napríklad vaše stroje, alebo ako hodnotíte tú momentálnu situáciu? Vyrábate naplno, alebo hovorí sa, že objem stavebných prác rastie, ale možno niektorí hovoria, že vďaka zlým cenám, ktoré určujú vlastne iba vývoj akýchsi štatistík, ako aký je ten aktuálny stav z vášho pohľadu ako dodávateľ. Otázka je široká, tak to nejako rozdelím. A skúste úzko. Veľmi úzko. Si sa opýtali na využívanie kapacita za reprezentant 4 cementárny na Slovensku. Ja si myslím, že veľa hovorí aj to, že jedna hodnosť ceny je dneska v rukách bank a všetkým vám známe, že spoločnosť Holcim, to znamená obidve cementárne, aj v Rovorníku, aj v Turni sa predávajú. Môžete taká Žilastokové, teda všetko dôsledok toho, že sú vo vynikajúcej kondícii. Takže to je len pokiaľ sa týka tohto využívania, pokiaľ sa týka konkrétne nás, tak ak by sme boli odkázaní iba na domáci, tak samozrejme dávno by sme boli vyvesili bielu zástavu a väčšinou produkcie je na zahraničnej trhy, pretože na zahraničných trhoch nám platia. A to povedzme teraz druhý okruh. Stále hovoríme o tej najnižšej cene. Tá najnižšia cena si myslím, že je to najväčšie zlo. Prečo? Proste to tu bolo zavedené ešte pred pár rokmi, no pretože tá najnižšia cena proste nebráni víťazom tendrov akceptovať akúkoľvek, pretože máme tu zákon o reštrukturalizácii z roku 2005 a v konečnom dôsledku, ako víťaz tendrov si to riešia nakoniec týmto reštruktúrou a tí, ktorí doplácajú na tú najnižšiu cenu, to sú tí, ktorí to realizovali, ktorí dodali materiály, tí, ktorí zaplatili dane od vody. A takže najnižšia cena vyhovuje v podstate tendroch stále. Táto najnižšia cena dokonca vyhovuje aj tomu medzičlánku, ktorý nám tam vstupuje, to sú tí, tzv. Podnikatelia alebo stavebné firmy, ktorí nie sú ani realizátori, ani nevydali tender, ale tí, ktorí znova sú investorom schopní ponúknuť tú najnižšiu cenu, alebo predvedia, že nezaplatia. Takže táto najnižšia cena skutočne je to najväčšie zlo, ktoré v tomto stavebníctve pôsobí. No a teda čo ďalej? Toto sa hovorí o tom, aj tak všetci sa tešíme. A my by sme radili, ja by som bol rád, aby sme vypovedali do Štrasburgu, kde musíme zaplatiť všetko a tak ďalej. Tak by som bol strašne rád, kde by sme mohli viac. Ale tu je skutočne treba niečo urobiť. A to nemôžeme predsa ďalej akceptovať. Ja viem, že európske peniaze sú drahé, ale za 120 dní sa dodá strašne veľa materiálov, sa robí strašne veľa práca. To je podmienka na to, aby sa domáci ľudia využívali na tej záve. To ďalej nemôže byť, to proste zákrutí urobiť tú ochranu. To je jedna podmienka a
Ďalšia, ktorá je, a v tom tu už bolo hovorené, teda o tom zákone konkurzu a reštrukturalizácii, proces sa nemôže odkladať. Tá zmena musí byť okamžite. Potom vidím šancu, teda, že to, čo tu bolo povedané, tak sú pripravené verejné výroby verejných investícií, ako aj súkromných, že to bude od na proces. To máme zastavené. Ďakujem vám, že to predstaviteľov. Máme tu aj predstaviteľov veľkých nadnárodných stavebných spoločností zastúpených na Slovensku. Pán Lukáč, ako vy sa pozeráte na to kritérium tej najnižšej ceny, pretože je to už taká chronická otázka, ktorú dávame v podstate na každom tomto fóre, ale pani Tajovská očakáva práve od takých spoločností, ako je vaša, alebo aj z ktorej pani Dobišová, že dáte podnety, aké iné kritéria by tam ešte boli. Takže ďakujem, dobrý deň. Ja by som tiež si dovolil nesúhlasiť s nastavením výboru na základe najnižšej ceny. Akurát by som chcel povedať, že v podstate dneska máme platný zákon o verejnom obstarávaní, ktorý nám vlastne jasne hovorí, ak môžem tu citovať, že obstarávateľ alebo verejný obstarávateľ vyhodnocuje ponuky na základe kritérií na vyhodnotenie ponúk. Kritériami môžu byť najnižšia cena, to je ako jedno kritérium, alebo ekonomicky najvyššia ponuka, to je viac kritériálne vyhodnotenie. To znamená, že dneska máme platný zákon, dokonca ten zákon hovorí, ktoré kritériá tam môžu byť, je tam kvalita, sú tam environmenty a podobne, takže v podstate dokonca je tam aj písané, že nie sú povinné, treba o tom diskutovať. Ja práve si myslím, my na Zväze stavebných podnikateľov, však o tom pán prezident Adam aj bude hovoriť, o tom komunikujeme. Ja som bol v tom, že tie informácie idú aj ďalej, predpokladám, že asi skôr je niekde problém s tou komunikáciou, ale dúfam, že to napraví. Takže v podstate je to len o tom správne nastaviť tie kritériá a určitých hlav. A pritom súhlasím s tým, že tá cena v dnešnej dobe musí byť ako hlavné kritérium alebo jedno z tých najhlavnejších, pretože je to o peniazoch, tých peniazí je málo a treba ich využiť čo najlepšie. Takže keby som trošku si dovolil nesúhlasiť s tým zákonom, ak by bola možnosť meniť tam niektoré odstavce, sú tam konkrétne veci písané, ktoré ako keby nepovolujú ich použiť ako kritériá, napríklad podiel subdodávok. To znamená, že ten hovorí, ako firma dokáže realizovať tie zákazky vlastnými kapacitami. Alebo napríklad technická spôsobilosť, vybavenosť technológií, alebo finančná, ekonomická spoľahlivosť tej firmy a podobne. Takže o tomto by som tiež diskutoval. Ja si myslím, že v podstate, s jasným rozumom, firma, ktorá má viacej zamestnancov, platí za ne dane a odvody, vlastní betonárky, vlastní obalovacie súpravy, vlastní technológie, investuje do ich modernizácie a prevádzkuje, aj keď tá robota nie je, tá nemôže súťažiť s firmou a nemôže súťažiť len na základe najnižšej ceny. A čo je najdôležitejšie, keď sa tu bavíme o tej platobnej ako keby spôsobilosti, tak firma, ktorá kalkuluje jednotkové ceny a teda robí cenu na nejakú výstavbu diela, a počíta, že poctivo zaplatí každému subdodávateľovi a každému živnostníkovi, je týmto znevýhodnená a to je zlé. Toto treba zmeniť. Ďakujem. Pán Zelina má konkrétnu otázku, skôr návrh pre pani Tajovskú. Akceptovala by sa možnosť pri obstarávaní stavieb na vytvorenie minimalistického rozpočtu a kto by bol pod ním, tak by bol automaticky vylúčený. Oni tam takú začíname s tými pripomienkami, ktorú čo ste chceli. Rozumiem tomu tak, že by bol stanovená nejaká hranica finančná, pod ktorú sa asi nesmie ísť. Áno, presne tak, hovorí ten, že... Dobre. Je to dosť problematické, lebo dnes vieme, že je nejaká predpokladaná hodnota, ktorá je plus minus vychádza z oceneného výkazu výmera z rozpočtu, čiže sú dané nejaké mantinely a napriek tomu sa v súťažiach bežne objavujú ceny, ktoré sú polovičné, prípadne dvojtretinové. Takže stanoviť nejakú spodnú hranicu, hneď by sme dostali námietku práve od vás, od podnikateľov, ktorí by povedali, že ale my to vieme spraviť ešte lacnejšie a prečo nám bránite. Dnes je voľný pohyb tovaru, služieb, prác, čiže voľný trh s cenami.
tak toto by asi nebolo najšťastnejšie riešenie. Dobre, takže musíme trošku zdynamizovať, ale máme 15 minút do skončenia toho prvého bodu. K tomu, čo hovorí pán Branislav Lukáč, by sa teraz mohol vyjadriť pán Žolt Lukáč, ktorý je prezidentom Zväzu stavebných podnikateľov Slovenska. Čiže o tých kritériách, okrem tej najnižšej ceny. Opakovať to, čo pán Lukáč povedal, nebudem, lebo s ním naprosto súhlasím a naozaj na základe tejto filozofie, či už priamo úradu alebo jednotlivým ministerstvom sa snažíme otvoriť oči, ako to v stavebníctve prebieha a na základe týchto našich informácií sa snažíme dať svoje postrehy, aby boli zapracované aj do nového znenia. Čiže predpokladám, že tá pracovná skupina, ktorá je vytvorená na úrade pre verejné obstarávanie alebo vedená úradom, naozaj bude reflektovať na túto filozofiu, aby sme zlepšili toto prostredie. Však jednu vec by som chcel zdôrazniť, nielen v súvislosti s zákonom verejného obstarávania, ale pre nás najkrvavejším problémom je vymáhateľnosť práva, je problém to, že v súčasnosti už medzi sebou veľmi ťažko vieme rozlíšiť, ktorý je podnikateľ, ktorý podniká férovo a podniká na základe regulérnych zmluvných vzťahov a dodržiava ich, alebo ktorý už nie. A bohužiaľ, toto je spôsobené tak, ako znova predrečníci spomínali, neprimeranými nízkymi cenami. Toto sú tie dôsledky, ktoré sa v súčasnosti pohybuje. Ale aby som nebol len pesimistický, ja si myslím, že musíme sa sústrediť aj na určité očakávania, ktoré vyšli aj z tejto správy v súčasnosti, a to rok budúci, prípadne nasledujúce. A v tejto chvíli by som rád povzbudil každého, aby mal zámer spolupracovať so školami. Spolupracovať jednak s vysokými školami, máme 3 stavebné fakulty, máme fakulty, ktoré sú zamerané na niektoré činnosti, ktoré realizujeme, ale aj školy v rámci jednotlivých regiónov. To sú stredné odborné školy, kde by nám mali rásť remeselníci, zdatní odborníci. Bohužiaľ sú v katastrofálnom stave a toto cítime a pociťujeme vo väčšine našich podnikov. A z tohto hľadiska naozaj je nevyhnutné spolupracovať na takých programoch, či už je to ministerstvo školstva alebo ministerstvo práce, sociálnych vecí, aby sme dokázali aj takúto spoluprácu využiť a pozitívne nastaviť jednotlivé firmy a jednotlivé podniky. Keď sme tu hovorili o problémoch podnikateľského prostredia v našom stavebníctve a vymáhateľnosti práva, pán Moliar, vy ste naznačili, že isté legislatívne zmeny sa chystajú vo vašom rezorte. Skúste veľmi heslovite a stručne povedať, ktoré tie podstatné chystáte na najbližšie obdobie. Veľa otázok je tu na proces reštrukturalizácie konkurzov. Viete, že máme nový zákon od roku 2005 a je to v podstate prvýkrát, keď sa takéto nové reštrukturalizácia zaviedli a samozrejme je proti tomu veľa kriku a veľa aj nespokojných ľudí. Musím povedať, že od roku 2012, od takej prvej novely väčšej až teraz momentálne tohto roku, keď je ďalšia nová zákona aj v oblasti reštrukturalizácie, sa stretávam s veľkými fenoménmi a je to tu spomínané častokrát, že väčšinou sa ide deficitne do financovania nejakého projektu a potom, keď to nakoniec skľakne, tak väčšinou tie malé a strední podnikatelia sú nakoniec neuspokojení a tá spoločnosť do reštrukturalizácie, kde v rokoch 2005 až 2012 sme videli taký veľmi nepriaznivý stav, že najväčší veriteľia tej spoločnosti upadli sú práve tí spoločníci, čo naozaj, keď príde ten normálny veriteľ z obchodného styku na tú svoju veriteľov, tak mu zostávajú len oči predplat, že nakoniec je odstavený, dokonca aj popretá jeho pohľadávka a odkázali na to, že sa môže súdiť nakoniec. No v roku 2012 prišla jedna veľká zásadná zmena, že povedalo sa, že spriaznení veriteľia s tým úpadcom budú uspokojení v inom poradí aj v inej kategórii ako štandardní veriteľia z obchodného styku. A na toto nadväzuje aj nová právna úprava, ktorá by mala byť účinná od budúceho roka, ktorá sa pozerá na ten život obchodnej spoločnosti ešte pred stavom úpadku a hovorí o tzv. Kríze kapitálovej obchodnej spoločnosti. To znamená, že sa pomerujú vlastné zdroje oproti cudzým zdrojom a všimli sme si na slovenskom trhu, že je bežné, že firmy podnikajú najmä na cudzích zdrojoch. To znamená, že podnikajú na riziko svojich dodávateľov, ktorí ich dofinancovávajú.
A samozrejme ten podnikateľ, ak investuje nejaké riziko do toho podnikateľa, tak najradšej investuje to riziko svojich dodávateľov do tohto podnikania. Preto tá nová právna úprava by toto mala zmeniť a mala by povedať, že v čase krízy niektoré cudzie zdroje, ktoré sa tvária ako cudzie zdroje, napriek tomu, že by to mali byť vlastné zdroje, sa budú uspokojovať v poradí podriadenom, to znamená, bude sa čakať, kým budú uspokojení štandardní veriteľe z obchodného styku. Možno, že sa to zdá ako nejaká malá zmena, ale pre celkovo, pre trhovú ekonomiku toto sú opatrenia, ktoré by mali priniesť viac právnej istoty pre tých malých a stredných podnikateľov, na ktorých stále myslíme pri týchto legislatívnych. Ďakujem. My tu máme otázky z pléna, ale k tým sa potom ešte dostaneme možno v tej ďalšej časti. Pani Dobišová, vy tu zastupujete síce veľkú spoločnosť, ale keď sa hovorí o tej platobnej neschopnosti, tam predovšetkým mali problém tie menšie spoločnosti. Ako by sa mal ten zmeniť celkovo ten systém, aby sa pomohlo vlastne riešiť tento problém s touto veľkou platobnou neschopnosťou, pretože v konečnom dôsledku na to doplácajú aj jedni, aj tí mali. Dobrý deň, všetky zdravím. No my sme tu dnes počuli veľmi zaujímavé čísla, zaujímavé informácie. Ja by som teda veľmi bola rada, keby sme prepisovali historické rekordy aj pri skončení tých stavieb, ktoré sú začaté, keď tie stavy budú postavené v kvalite, v cene a budú teda všetky preplatené z európskych fondov, tak ako majú byť preplatené. A musím teda konštatovať, že tie čísla, ktoré boli v tej štúdii, ktorá bola, podľa mňa sú to absolútne enormné čísla, čo sa týka 21% stavebných spoločností je ohrozených existenčne. 24% vyfakturovaných peňazí nie je zaplatených, z čoho 12% nie je vydobitých. Nie je už vydobitných. Čiže pre mňa sú toto čísla, ktoré sú absolútne alarmujúce a skutočne je to stav, ktorý ohrozuje nielen teda malé spoločnosti, ale ohrozuje aj spoločnosti, ktoré sú tu ako my, ktorí sme generálni dodávateľia. Čiže toto je jeden nebezpečný precedens, ktorý sa hýbe naprieč celým Slovenskom. A tu je teda apel na ministerstvo jedno aj druhé, že skutočne vymožiteľnosť práva, zákon o reštrukturalizácii a takisto zákon o platobnej morálke a disciplíne, lebo to nie je o ničom inom, len o úcte a o disciplíne k tým subdodávateľom, s ktorými robíme. A ja naozaj nechcem pôsobiť ako Vasilisa Premudra, ktorá má recept na všetko, to by som skutočne bola nerada, ale takisto aj smerom k subdodávateľom, u ktorých mám pocit, že sa dostali do určitého blúdneho kruhu, lebo oni začali v dobrej viere spolupracovať na veľkých stavbách. Ako ja hovorím, založili domy, nakúpili technológiu, zamestnali ľudí a teraz sa dostanú do situácie, že im bude vyplatené max 30%, alebo 15%, alebo 10% od hlavných zhotoviteľov a hlavných dodávateľov, ktorí tam sú. Čiže toto je strašne nebezpečné a už vedia, že keď z toho kruhu vystúpiť nemôžu, pretože nedostanú zaplatené ani to, možno ani tých 30%, ktoré im tá reštrukturalizácia presúdi. Čiže z tohto pohľadu skutočne by som možno aj apelovala na tie menšie firmy. Vyhodnocujte, pre aké spoločnosti chcete robiť. Je to veľmi dôležité, je to dôležité pre vás, pretože ono sa to potom dostane do určitého kruhu, z ktorého sa nedá ísť von. A keď tie následné tej spoločnosti od vás požaduje, neviem, veci ohľadom bezpečnosti práce alebo dodržiavania určitých pravidiel, tak si zvážte, čo máte na jednej strane. Máte na jednej strane platobnú disciplínu od spoločnosti a na druhej strane určité požiadavky, alebo teda máte možno mäkšie požiadavky od tých hlavných dodávateľov alebo generálnych hotoviteľov, ale potom sa môže stať, že tá druhá strana sa bude správať tak, ako si správa. Čiže toto si myslím, že to je veľmi dôležitá vec a mám teda veľmi silnú obavu, že skutočne by som bola rada, keby sme fakt mohli povedať, že prepisujeme rekordy v zamestnanosti, nielen v rozostávanosti, ale aj v dokončených stavbách a kvalitne dokončených stavbách a v rozvoji toho stavebného sektora, lebo booking je jedna vec, to všetci vieme, ale stavba sa hodnotí, kedy skončí. Ďakujem za túto vašu reflexiu. Niekedy úcta a slušnosť nestačia, že treba tam aj niečo iné, ale o tej vymožiteľnosti by nám mohol viac povedať jeden z predstaviteľov veľkých právnych firiem na Slovensku, pán Štefán Hobby, takže aký je tu recept, pán Hobby? Tá vymožiteľnosť práva, to nejaké
Ale ako nejaká magická formula, ale ono, okrem toho, čo tu odznelo, tak si treba podľa môjho názoru ešte uvedomiť jednu vec. Tá vymožiteľnosť práva nie je iba nejakým objektívnym, som povedal, kritérium a objektívnym stavom na strane štátu, ktorý príde a zagarantuje niečo, ale ona predpokladá aj aktívne správanie sa, chovanie sa toho dotknutého subjektu. Pretože keď častokrát vidíme u klientov, ktorí prídu už pre nich neriešiteľnou situáciou, to je vlastne jedna súvisiaca reťaz manažerských chýb, neskorých reakcií, na začiatku podpísaná zmluva, ktorú evidentne nikto nečítal, tak potom ako varíme z vody nakoniec a odbiť to formulkou, že je práve nevymožiteľné, je trochu neférové aj teda v celom tom objektívnom stave. To je jedna vec. Druhá vec je, keď už sa dostaneme po všetkých tých kvalitných zmluvách a tých dobre odadministrovaných vzťahov skutočne do situácie, že si nevieme ináč rady a musíme ísť teda siahnuť na tú štátnu ingerenciu. Tak ja sa prikláňam tu ku kolegovi z Ministerstva spravodlivosti. Náš právny poriadok umožňuje celú radu možností, alternatívnych možností riešenia sporov, ako sú tu rozhodcovské konania, sú tu rôzne komisie pre rozhodovanie sporov jednorazové. Toto všetko sa prakticky nevyužíva. Je to niečo, čo by mohlo zlepšiť vymožiteľnosť práva, ale rovnako to predpokladá aktívnu účasť, respektíve aktívne konanie tých dotknutých subjektov. Takže možno z mojej strany je apel alebo výzva na príchodných, že skúste využívať v celom spektre tie možnosti, ktoré ten právny poriadok poskytuje a Ďakujem. Na záver tohto nášho prvého bloku dám slovo pánovi Robertovi Šinávimu. Vy ste predstaviteľom veľkej spoločnosti, ktorá má veľmi úzkú spoluprácu napríklad s Národnou ďalničnou spoločnosťou. Ste veľkým dodávateľom pre NDS-ku. Platí napríklad NDS-ka alebo iní verejní investori na čas a naopak vy odovzdávate svoje stavby požadovanej kvalite? Dobrý deň. Ja by som chcel povedať na toto spôsobom. Pokiaľ zoberiem štruktúru našich objednávateľov, rozdelím to do niekoľkých skupín. V tejto chvíli, alebo dlhodobo, NDS-ka a Slovenská správa ciest platia veľmi vzorovo a tam žiadne problémy s platbami nie sú. Druhá skupina, kde nám platby niekedy meškajú, sú mesta a obce, a to hlavne pri projektoch spolufinancovaných z Európskej únie, kde majú mesta a obce problémy s administráciou projektu a tým pádom sa platby omeškávajú. A najväčší problém vnímame pre dodávky pre súkromných investorov. Tu by som chcel nadviazať čiastočne na to, čo povedala pani riaditeľka Dobišová a ponúknuť trošku iný pohľad na to, aký sa všeobecne teraz pretláča a to, aby štát nejakým spôsobom garantoval platby zhotoviteľom. My máme v rámci firmy interné pravidlá, na základe ktorých hodnotíme bonitu klienta a pokiaľ ho identifikujeme ako problematického a platbu od neho vyhodnotíme ako rizikovú, požadujeme garancie už pred podpisom zmluvy na túto platbu. Čiže bankovou zárukou, platbou pre tých foriem je niekoľko. Pokiaľ sa nám nepodarí dohodnúť na takejto garancii, tak jednoducho túto zákazku pre takéhoto klienta nerealizujeme. Čiže tuto by som chcel všetkých vás požiadať a naviesť na tento systém, aby ste sa nad týmto zamysleli a namiesto toho, ako žiadať štát o garancie platieb, kde zase musím povedať, štát môže nám veľmi výrazne pomôcť tým, že rozbehne právny systém tak, aby súdne konania a žaloby na nezaplatenie faktúr boli otázka niekoľko dní a nie mesiacov a rokov. Pretože to je hlavný problém, prečo nám tie platby meškajú. A toto, keď sa zagarantuje, plus už spomínaný zákon o reštrukturalizácii,
tak si myslím, že by tá situácia v stavebníctve sa mohla veľmi rýchlo zlepšiť. Čiže ešte raz, prosím vás, nechcíme po štáte, aby za nás preberal garancie zlých manažerských rozhodnutí, pretože podpis zmluvy a vstúpenie do zmluvného vzťahu s rizikovou spoločnosťou, ktorá vám nevie zaistiť korektný zmluvný vzťah, je len zlé manažerské rozhodnutie konkrétneho človeka alebo konkrétnej firmy. Ďakujem pánovi Šinálimu za tieto jeho slova, ktoré boli už posledné v tomto našom prvom bloku. Keby som ho mal veľmi stručne charakterizovať a zhodnotiť, tak to, čo tu povedal pán minister Počiatek, čaká nás mierne optimistická možno budúcnosť, aj vzhľadom na to, že tie objemy investícií, ktoré sú pripravené na najbližšie obdobie, sú do značnej miery garantované a podložené, zazmluvnené. Pokiaľ ide o stavebný zákon, to je never ending story, alebo dúfam, že už budúci rok sa tento právny predpis alebo táto právna norma konečne dostane do svojej finálnej podoby, tak aby pomáhala predovšetkým vám, stavebným firmám. Pokiaľ ide o zákon o verejnom obstarávaní, pani Táborská očakáva vaše podnety, aby sa tam okrem najnižšej ceny vyskytli aj ďalšie kritériá, ktoré budú kľúčové. No a pokiaľ ide o tú platobnú schopnosť alebo neschopnosť, tam, ako som naznačil, úcta a slušnosť zrejme nestačia, tam budú musieť vstúpiť aj možno nejaké iné faktory alebo seba kriticky zhodnotiť, na čo máme a na čo nemáme a potom sa môžeme o niečo uchádzať. Takže možno by som to takto veľmi, keď to tak poviem, nie veľmi až tak odborne, ale zhodnotil a teraz si dáme krátku prestávku, naozaj krátku prestávku na kávu a o 11. budeme pokračovať s druhým blokom, v ktorom budeme hovoriť o nie menej dôležitej problematike projektových prác. Takže zatiaľ ďakujem všetkým panelistom a verím, že tu ostanú aj nedávno.